mám kľúče ja a budeme sa tu hrať iba my. Nevravela som vám, že tie kľúče nezmizli len tak. Vzal ich môj slávny bratček. No a čo? Vládko alebo Nelka, to je teraz jedno, hlavne, že je otvorené. A nemusíme mrznúť vonku ako učenci v Lučenci. Výborne. Tak predsa ste tu. Vidíte? Vravela som, že v tejto cestovke vybavíme všetko. No, nie, že by sa vonku dalo opalovať, ale neprehnali ste to s tým oblečením. Čo majú znamenať tie úbory? Veď vyzeráte ako záhradní trpaslíci. Čo by mali znamenať? Musíme splynúť s davom. Chceme sa ísť totiž lyžovať. To je všetko. Aha, prstom na mape. Vlastne lyžami. Ako to u nás býva zvykom. Náhodou? Teraz to bude naozaj. Však grácie. Do tram, tárie.
Zaspievajú árie, Hanky, Janky, Márie. La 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 la, Hanky, Janky, Márie. Vynikajúco. V Turecku vám bude treba lyže asi tak, ako rybelítka. To by nebol príliš vydarený výlet. Poď, Martin, pôjdeme na lúčku. Aspoň sa trochu pošmíkame. Čo ste ťuknutí? Na akú lúčku? Choďte rovno do Tatier. Tatry sú len kopce. 3. 1, 2, 3. Tatry. Vraj tak dostali meno. A netáraš tak trochu. Išiel gazda na jarmok, cestou necestou, z Košíc do Žiliny obzerá šíry kraj. Z Košíc do Žiliny obzerá šíry kraj. Zrazu mu pred očami hora zaduní, preľakom sa gazda, čo si sa mu nezdá. Preľakom sa gazda praskol do koní. Ta jeden vrtkočí, tam ta dva a ta tri. Gúľa gazda očami, čo sa deje s horami. Tatry, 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 šialený som Tatry. Odpoveďou ozvena odbrala k bralu. Tatry, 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 hučí, jak sa patrí. Tatry, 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 ozveny tri ľasli. Ta jeden vrtkočí, tam ta dva a ta tri. Gúľa gazda očami, čo sa deje s horami. Tatry, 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 šialený som Tatry. Odpoveďou ozvena odbrala k bralu. Tatry, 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 hučí, jak sa patrí. Tatry, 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 ozveny tri ľasli. O akých Tatrách tu rozprávate? Tu je preto Svetová cestovná kancelária. Odtiaľto sa môže cestovať po celom svete. Do Tatier si chodte inokedy. A vôbec, my sme tu boli prvé a my pocestujeme ďalej. Bolívia! Keď ťa niečo bolí, bež do Bolívie. V meste nebolí to, malá víla žije. Táto malá víla, ako vravia zvesti, len na teba pozrie a je po bolesti.
somariny. Dohodli sme sa na lyžovačke a nie na žartíkoch pre kojencov. My sme tí kojenci. Čo si to povedal? Prestaňte. Ty sa do toho nemontuj. Ty nie si lyžiarka a cestovala si už. Čo vám všetkým šibe? Hej, nechajte mi lyže! Začnú na susedia a pôjdu žalovať našu. Ako by zbláznili sa deti, každý si skáče do rečí. A v očiach zadný čertík letí, a Paľko v kúte zlorečí, že vydržať sa toto nedá, je tu húra ako na trhu. Že vydržať sa toto nedá, je tu húra ako na trhu. Ako by zbláznili sa deti, každý si skáče do rečí, a v očiach zradný čertík letí, a Paľko v kúte zlorečí. Fero s myšom zápasí, chytajú sa za vlasy. Janco s Janou hašterí, letí kniha do dverí. Zastonala stolička, že je zodreli líčka. Jesový expres sa k nám rúti, to bude deti zábava. Kolo smiechu sa už krúti, každý rád hádkam sa máva. Prišli tí správny nebo žrúti, máme radosť dobrej nálady. Prišli tí správny nebo žrúti, máme radosť dobrej nálady. Ako by zbláznili sa deti, každý si skáče do rečí, a v očiach zradný čertík letí, a Paľko v kúte zlorečí. Fero s myšom zápasí, chytajú sa za vlasy. Janco s Janou hašterí, letí kniha do dverí. Zastonala stolička, že je zodreli líčka. Jesový expres sa k nám rúti, to bude deti zábava. Kolo smiechu sa už krúti, každý rád hádkam zamáva. Prišli tí správny nebo žrúti, máme radosť dobrej nálady. Prišli tí správny nebo žrúti, máme radosť dobrej nálady. Čo ste to urobili? Všetko poviem ockovi. No, a zdá sa, že sme tu naposledy. Čo sa plašíte? Radšej toho snehuliaka postavme. Hej, decká, dajte sem hlavu. Nie vaše, snehuliakovú. Ako ho chceš postaviť? Veď nie je zo snehu. Keby sme ju prilepili žúkou. Nemáte žúky? Takú volovinu môžu vymyslieť iba baby. Ty zás nevymyslíš nič, iba tu stojíš ako paragraf. To je jasné, iba reči. Poďte, postavíme ho a bude. Snehuliaci, stojte rovno, pri zemi sa nehrezne, aby vám raz pohodlne mohol chodiť pokretne. Snehuliaci, hýbajte sa,
Toľko kriku pre nejakých snehuliakov. To nie sú nejakí snehuliaci, to sú výstavní snehuliaci, vieš? A neviem, čo by ti na to povedal tvoj ocko, keby sme mu rozbili všetkých tých sadrových trpaslíkov, čo má on vo výklade. Možno by sme tomu pomohli. Mamka hovorí, že je to gič, ale ľudia to aj tak kupujú. Nevšímaj si. Odpárte, maličky. No dovol, to je naša cestovka. Vaša. To je jedno, treba ju využiť. Chlapci, už máte tie Tatry? Ešte nie, ale už sa na tom pracuje. Keď sa Martin ešte len do písania strojí, vymení mu klávesy, kde na jeho stroji A za C a C za E, to sa predsa môže. M za O a O za R, tak hneď vyletím z kože. Ďobe do stroja, ozaj ďobe řeči. Čo to bude za vedu? Ach, jaj, škoda reči. Kozy, kozuka, excelence páry, vozy mu za vozuka, aj ta lóri. Bula, by, exe, rapsa, lubalita, budali, huta, kapsa. Hrôza, aký šťastlivec, všetko sa mu darí. Koziku za kozúka, excelence páry. A za C a C za E, to sa predsa môže. M za O a O za R, tak hneď vyletím z kože. Nedá sa s ním vybabrať, je to vôbec možné, veď on píše stále viac, aj slávu si zožne. Kozy, kozuka, excelence páry, vozy mu za vozuka, aj ta lóri. Dula, bula, by, exe, rapsa, lubalita, budali, huta, kapsa. Kozy, kozuka, excelence páry, vozy mu za vozuka, aj ta lóri. Dula, bula, by, exe, rapsa, lubalita, budali, huta, kapsa. Tak čo? Dozvedeli ste sa niečo? Nič. Lebo špekulujete. Pritom sa to všetko dá zariadiť cez telefón. Veď je tam signál? Už je dávno zapojený. Ukáž? Haló? Haló? Tu hovorí brezno a tu levice, zasypte nám snehom naše sanice. Zásielky nám zasielajte denne, chceli by sme kopce riadne zasnežené.
znamená, že sa s kľudom môžeme vybrať aj do Tatier. Môžete. Lenže ako? Ľahko, ako Veronika a Katka minule. Cez počítač. Lenže vtedy tu stála taká zvláštna kabinka. Kde len môže byť? Tu stála. Tu na tomto mieste. Tu niekde bola. Kde len môže byť teraz? Len si hľadajte. No, a fungovala perfektne. Vládko, nevieš o tom niečo? Ja? Ja som preto zábudlivý. Na, na,